Ahoj, zdravím svojho ocka. Bez neho by som to nedotiahol tak ďaleko. Na salaši na tom hornom zabil bača ženu hornom. Že oni potom prídu, že musia ísť one. To povedali, ja som to ani nezaregistroval. A ty si mi to tak hovoril aspoň. Ivan, dneska je streda? Ja som písal. Ste ma zase neinformovali, že budem mrznúť v noci. Ja som tam za skok od bandásko nechal. Je tam 26 palet, máš? Máme. Celú izbu. Nafúkovací. Čo? Ivan, chcete mi ukázať bobríka. www.enter Jaško. Kradneš mi dušu! Nemám klietku. Čak tam sú opice, tak hneď za nimi je dobrá. Tam, jak máš babicu, tam je jeho klietka. Zajtra je streda, že? Dneska je streda. Ty si furt len jebal. Dneska je streda. Chlapci, ja zatiaľ idem na... www.enter Jaško. No dá www.enter. www.enter, Facebook. Choď. To mne hovorí. Maťo, choď tam a poskoč potom. Ukáž Kristián. Neukazuj mu ho, Robo je uchylák. Si sa mal zlákať. Pán Straca, straťte sa. Rozbijem mu kameru do piče. Samozrejme, zabudol som až na to. Tá piča zavolala, že tvárne nejde. Keď to nejde, ja som násilný. Koho? No, mlieko. Mlieko? Kde si napchal kravu? Jakú? Tam? Neštartuje. To skurve, do piče. Pán Šišo už u nás nepracuje? Ktoré? Tie s tými výstupkami na boku? Neviem. Nebol ani na internete včera. No, tieto som mala ja na... Si to hodil. No tak Maťo, tak všetko najlepšie k tým. Taká didžina. Hovorím Pištovi, že keď si ráno nezatrtka, nech si vyhoní. Lebo potom ma tu hneď z rána jebe. Dojdeš hneď do roboty a kašleš na robotu. Dobrý pán partner. No a to... To najlepšie nakoniec. Mata papi capisci davo bene. Si tu la parla miezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come te viene cape I love you. A najlepšie je na konci.